Yo Voice a máme tu prvú veľkú dramu tejto sízny a je to ohľadom Bubáka a ohľadom toho, čo sa momentálne deje ich týme. Čiže ver mi, je to neskutočne veľká vec a podľa mňa, aj keď je to voľne dohľadateľné, by si o tom mal vedieť. Čiže bez väčšieho zdržovania poďme sa na to vrhnúť. Čiže what's go a čo sa rieši tak dôležitého na to, že o tom muselo byť videjko. Asi pravdepodobne poznáš Bubáka, pretože kto v dnešnej dobe nepozná Bubáka. Bubák je slovenský hráč, momentálne jeden z najlepších CZSK hráčov, lenže nie všetci to tak vnímajú. Čo sa týka pros a komunity, tak strašne veľa ľudí je v tom, že čítuje. No a strašne veľa ľudí sa obúva do toho, že celé ich trio je nejaké divné, hitujú šoty, ktoré by normálne nedávali a celé okolnosti okolo nich sa začínajú len tak nejako zaobaľovať. No a práve to sa vyvrcholilo aj dnes. Čo sa vlastne stalo. Flick tweetol klip, kde hral Bubakov teammate, Nevs, ktorý je mimochodom tiež podozrievaný z čítovania, o tom, ako to perfektne za sebou niekoľko hlav. Na to sa teraz pôjdeme pozrieť. Či je Flick tweetol následovné. This guy just got the best aim in the world or what? Že ten chalan má asi najlepší aim na svete, alebo čo? Kde, kde vidíš momentálne toto. Je vo vzduchu kompletne nokol týpka. No a mi, že tento klip spôsobil oveľa viac problémov, než by si si myslel. <laughs> po tomto klipe sa totiž spustila obrovská reakcia a dôsledky vecí. Za prvé, Flick sa vyjadril k tomu tak, uh, v tomto klipe som nikoho nenazval cheaterom, iba som hovoril, že tento chal má asi najlepší M na svete. Pink tweetol. On a Bubák sú na 100% začítovaní. Bubák označil svoj tým, čo je Ludboy Esport a označil ho za inappropriate alebo behavior, čo je proste, že nepríkladné správanie by sa to dalo preložiť. A Ping mu na to odpísal, prečo si nechcel ísť za nami na bootcamp pre Grant. A Bubák povedal, no čo takto kvôli škole a rodine? A vieš, no a tu sa na to spustil obrovský hejt a podobne. No a Malo to oveľa väčšie dôsledky, než by si si myslel. Aby si pochopil, kto je Pink. Pink je hráč z Anglicka, ktorý momentálne má okolo celkovo PR okolo 44 tisíc. Najväčší popov mal minulý rok a jeho výsledky sú ako dosť príkladné. Čo sa týka earnings, tak má momentálne okolo 20 tisíc dolarov zarobených, s tým, že patrí k top 100 najlepších EU hráčov, čo sa týka ako svojho PR. No a strašne veľa ľudí ho berie ako na dosť vysokom rebríčku a dosť veľa ľudí ho aj tak ako samozrejme má. Na no a What's go? Po, tomto, po tejto sérii, rozumieš, má hádok a veci okolo toho, sa nakoniec uh, Ludboy tým rozhodol, že prepustia Pinka. To znamená Pink za to, že ekuzoval Bubáka a podobne bol nakoniec z týmu vyhodený. No a Pink sa k tomu vyjadril na svojom Twitteri, kde písal, že za chvíľku tweetnem niečo, čo nebude tak rašnuté a, a povedzme, že nechcem, aby to bolo extrémne hlúpe. No a tiež napísal, že nechce, aby ľudia hejtili bubáka alebo podobne, pretože s ním nechcem mať žiadny problém a že len jediné, čo on si myslí, je to, že on si myslí, že bubák čítuje. No a samozrejme sa spustil obrovský hejt na bubákovú osobu, pretože keď kvôli tebe je nejaký hráč vyhodený z orgy a ešte k tomu tvoj vlastný spoluhráč ťa vyhodí z orgy, tak sa samozrejme to na teba backfire, nie? to znamená Pink má za sebou obrovskú vlnu podporovateľov a to, že bol vyhodený z organizácie kvôli tomu, že nazval niekoho cheaterom, sa príliš veľa ľuďom zdalo, že to je ako stupienok vyššie, ktorý samozrejme nemal byť prekročený. No a veľa ľudí nadávalo na organizáciu, veľa ľudí začalo nadávať Bubákovi, vyhrážať sa mu a podobne. No a Bubák sa k tomu vyjadroval aj na svojom Twitteri, kde písal, že nechápe, prečo dostáva a taký hejt a že to nie je jeho vina. Hej? Čož ako musíme si brať, že Bubák vlastne jediné, čo urobili, je to, že sa zastal s, svojho teammatea. No a Pink na to samozrejme vypichol, že prečo Bubák nechcel prísť na bootcamp. Ja som tiež pozýval Bubáka ešte pred granc nech príde ku mne. V tej dobe, čo vlastne Bubák bol najviac hejtený a obviňovaný, tak ja som pozval Bubáka ku mne, nech si pôjde zahrať... Uh, mňa a nech proste ľuďom ukáže, že nič nemá zapnuté. No samozrejme to niekoľkokrát odložil a zrušil, ale to zase chápem, pretože vieš, škola a podobne, či je to rozumiem. Zrušil aj bootcamp, na ktorý sme boli všetci zvedaví a práve to podľa mňa pridáva tým ľuďom ďalšie a ďalšie palivo do toho, aby ho mohli podozrievať, hej, pretože Bubák nechce hrať nikde mimo svojho domova, čož samozrejme je podozrivé a podobne a akurát to nahráva takým ľuďom ako Pink. No ale osobne by som nečakal, že niekoho vyhodia z organizácie kvôli tomu, že povie svoj názor, či ako to bolo dosilné. Samozrejme, že Bubák si ten hate, ktorý dostáva, nezaslúži, pretože povedzme si pravdu, uh, jediné, čo ako Bubák urobili je, že sa zastával svojho teammatea, ktorý dostáva hate za to, že, že čítuje. No a ono sa to ešte trošku viac zvrtlo a ľudia začali na Bubáka vyťahovať klipy z pred roka a viac, kde Bubák samozrejme bol rasistický a začali vravieť, že nechápe uh, ako ľudboj, si dokáže udržať Pink si nedokáže udržať pinka ako hráča, za to, že niekoho nazval čitera, alebo tam chcú mať aj cesto, že má plno rasistických klipov, kde nadáva černochom a podobné veci a tak. Niektoré sú staršie, niektoré sú novšie, no a že proste nechápu, ako si uvedia udržať v organizácii. Takže teraz je to ako jeden celý myšmaš a dosť zamotaná dráma. Takže to je momentálne vec, ktorá sa rieši. Ešte to nemá nejaký padný koniec, pretože ja som strašne zvedavý aj na postavenie Ľudboju. Lootboj sa zatiaľ vyjadril k tomu tak, že že spísali s Pinkom, čo je teda hráč, nejakú tú formu jeho preslovu a spísali teda nejaké to jeho vyjadrenie, v ktorom Pink teda povedal, že chce poďakovať každému, no spísal takú tú typickú vec, ako píšu úplne všetci prohráči, ktorí opustia nejakú orgu. Hej, a to je, že ďakuje všetkým za to, že mohol byť v... Ďakuje všetkým za to, že mohol byť v Lúdboji, za to, že mu samozrejme pomohli a že ho podporovali v jeho kariére, poďakoval tam Ovnerovi a ešte niekomu a že, že celá orga je super. Vieš, takže spísali spolu niečo takého. Podľa mňa asi dali Chalanovi odstupné alebo tak, lebo len tak ho prepustiť by určite urobili, ešte uzáž, keď majú kontrakt, hej. No, Veľmi extrémna situácia a ja musím povedať, že ani ja som ešte nič také nevidel, kde by, kde by sa niečo riešilo až tak extrémnym spôsobom a som definitívne zvedavý, aký dopad toto bude mať. Či to bude mať nejaké pokračovanie, kde teda ľuďom vysvetlia go a či sa budú nejak riešiť tie klipy, to sa dozvieme. Samozrejme, situáciu si môžna na Twitteri sledovať aj sám, neustále sa to rieši. Ja som ti chcel dať také všeobecné info, aby si bol v obraze. No a nakoniec, ešte pomimo, teda okrem tej drámy, aby si vedel aj niečo pozitívne, tak ti chcem samozrejme ku koncu dňa zvýhnúť aj náladu. Dobrá správa pre vás ktorý toto video pozráte dnes. Z kompetívneho Fortniteu boli odobrané uh, railguny a skenguny. To znamená, že recon scanner a tá ďalšia zbraň menom... Ariel ktorá vedia strieľať cez obe boli odobrané z Arien a z kompetitívneho matchmakingu. Čiže v prípade, že ti robili problém Rielgany, že ťa niekto strieľal cestenu alebo že ťa niekto označoval, tak už ich ďalej v arenách ani v kompetitíve nenájdeš. Samozrejme aj toto spôsobilo celkom dramu, pretože momentálne sú dvoje tábory. Tábor číslo 1, ktorý je strašne rád, že Rielgany odobrali a tábor číslo 2, ktorý vraví, že bez toho bude Fortnite nuda. Pretože to pridalo do Fortnite niečo nové, na čo sa hráči môžu prispôsobiť a že ten turnaj mohli urobiť zaujímavejším. Takže i don't know. Je to strašne veľa, čo sa rieši, aby som bol zvedavý na tvoj názor. Napíš mi, čo si myslíš o dráme s Bubákom a napíš mi aj, čo si myslíš o momentálnej kauze so zbraniami. No a toľko k dnešnému videjku. Obrovské dík, že si toto videjko dopozeral až do konca. V prípade, že by si ma chcel podporiť, môžeš zadať kód Halienos do shopu. Budem si pridávať ľudí, ktorí kód Halienos majú. Čiže v prípade, že máš môj kód, stačí, že napíšeš nick dole do komentárov a ja si ťa pridám. Vyberiem náhodných ľudí, ktorí majú samozrejme môj kód a pridám si ich. Čiže v prípade, že chceš byť jeden z nich, určite napíš dole nick do komentárov. Ďakujem a snad sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.